Koľko času vám zaberá spracovanie miest pre vašich klientov? Som mzdár 14 rokov, preto presne viem, že záleží od kvality dodaných podkladov, koľko spotrebujete danej firme venovať. Z praxe viem, že menšie spoločnosti často nemajú kapacitu a možnosti štandardizovať procesy zberu mzdových dát a nedodávajú podklady vždy v rovnakom formáte. Naopak, pri väčších spoločnostiach, napríklad 80 alebo viac zamestnancoch, ak nemá klient sofistikovaný zber dát, je to pre vás pravdepodobne tiež hotová katastrofa. A preto sme vyvinuli NHR, nástroj pre mzdárov od mzdárov. Na zrýchlenie práce, na štandardizáciu vstupov a odstranenie neprehľadností. Na zjednodušenie reportingu, prehľadných export dát, ktorý hladko zapadne do vášho mzdového softvéru. Som mzdár a preto viem, kde vás tlačí topánka. Po rokoch v účtovníctve a HR som sa rozhodol zefektívniť to, čo najviac brzdí výkon mzdových oddelení. Chaotické, neúplné, neštandardné mzdové podklady od vašich klientov. NHR preto rieši presne toto. Prehľadná karta zamestnanca s odpracovaným časom, dovolenkami, nadčasmi, OČR, PN-kami a ďalšími neprítomnosťami. Jednoduchý mobilný vstup pre zamestnanca, schválenie nadriadeného a okamžitá informácia mzdárke. Automatické zhromažďovanie dát, prehľadný výstup bez hľadania, bez mailov a bez papierikov. A aký je výsledok? Šetríme vám čas pre spracovanie miest v niektorých prípadoch až 70%. Pomáhame vašim klientom naplňať legislatívnu potrebu, šetríme im čas, zefektívňujeme firemné procesy. Ale štandardizujeme aj vaše interné procesy, aby aj v prípade výpadku vášho pracovníka zostal váš biznis model zachovaný bez vážnych dopadov a spokojnosť vašich klientov. Aké sú najčastejšie otázky? Ako dlho trvá implementácia? Štandardne 1 až 3 dní podľa veľkosti spoločnosti. Dá sa systém personalizovať? Áno, nastavujeme prístupové role, výstupy aj formáty podľa vašich potrieb. Je to bezpečné? NHR spĺňa štandardy kybernetickej bezpečnosti a pravidelne prechádza auditmi. A koľko to stojí? Cena závisí od počtu klientov, respektíve počtu ich zamestnancov a rozsahu funkcionalít. Radi vám vypracujeme ponuku priamo pre vás. Cena je výhodnejšia, keď NHR zavediete pre väčšiu časť vašich klientov. Ako prebieha zaškolenie? Online alebo osobne. Školenie pre adminov trvá zhruba 2 hodiny, pre zamestnancov len pár minút. Môžeme to integrovať do nášho systému? Áno, niektoré mzdové systémy máme už nastavené, ale vieme integráciu personalizovať. Podporujeme XML, CSV, TXT, DAT podľa toho, aký výstup potrebujete. Na základe spätnej väzby pridávame funkcie, napríklad generovanie dokladov, výkazy, rôzne typy notifikácií. Cenník rozšírení je transparentný. NHR vám dáva istotu, rýchlosť a prehľad, aby sa vaši zamestnanci mohli venovať hodnotnej práci a nie manuálnemu spracovaniu dát.